Vítam vás pri ďalšom kodovacom súboji na stránke CodeFights v rámci série Programujeme s Yetim. V časti pokojné plachtenie nás čaká level Usporiadaj podľa veľkosti. V parku stojí niekoľko ľudí v rade. Medzi nimi sú stromy, ktoré sa samozrejme nedajú premiesniť. Tvojou úlohou je usporiadať ľudí podľa ich výšky, neklesajúcej postupnosti tak, aby si nepohol tými stromami. Stromy sú označené minus jednotkou. Minus jednotky zostávajú na svojom mieste aj vo výslednom poli. Mení sa len poradie ľudí podľa veľkosti. Tu už sú ľudia podľa veľkosti. Ako to urobíme? Najskôr odstraníme v tom vstupnom poli minus jednotky. Vzniknuté pole pomocou metódy sort usporiadame od najmenšieho prvku po najväčší prvok a potom tam vrátime späť tie minus jednotky. Pretože metóda filter, pomocou ktorej odstraníme tie minus jednotky, nám to pôvodné pole A nemení, takže ho budeme mať stále k dispozícii. Tak vytvoríme si pole bez stromov, tak že na pole A použijeme filter, ktorým odstraníme z toho pola všetky prvky X, ktoré sa rovnajú minus jednotke, takže v poli zostanú iba prvky, ktoré sú rôzne od minus jednotky. A to sem napíšeme. X má byť rôzne od minus jednotky. Vrátime si to pole, aby sme zistili, či to funguje tak, ako hovorím. Áno, poli chýbajú minus jednotky. Teraz to pole usporiadame. Vytvoríme si pole usporiadané. A to tak, že na pole bez stromov použijeme metódu triedenia. Ak triedíme písmena podľa abecedy, reťazce podľa abecedy, tak nepotrebujeme tu žiadnu triediacu funkciu. Ak triedíme čísla, tak si musíme tú triediacu funkciu vytvoriť. Vytvoríme triediacu funkciu a minus b. Funguje to tak, že ak tá funkcia vráti zápornú hodnotu, tak a bude pred b. Ak vráti nulu, vzájomná poloha tých prvkov a b sa nemení. A ak vráti kladnú hodnotu, tak b bude pred a. Zobrazíme si aj to usporiadané pole. Jednotky sú preč a prvky pola sú usporiadané od najmenšieho po najväčší prvok. No a teraz musíme sem vrátiť späť tie minus jednotky. Urobíme to tak, že budeme prechádzať v cykle for tým pôvodným polom, ktoré sme nestratili, pretože sme to pole použili tu s metódou filter a metóda filter vytvára nové pole. Metóda sort mení to pole priamo na mieste. Nevytvára kópiu. Tým sa tieto dve metódy od seba líšia. Tak zvolíme si index i. I sa bude meniť, až pokiaľ bude menšie ako je dĺžka toho pôvodného pola. A budeme to zvyšovať, ten index, ten iterátor 1. No a budeme zisťovať, či prvok toho pôvodného pola s indexom i sa rovná minus jednotke. Ak áno, tak do toho pola usporiadané pomocou metódy splice pridáme tú minus jednotku na danom indexe. Táto metóda bude mať 3 parametre. Prvým parametrom bude index, druhým parametrom bude číslo, v našom prípade 0,
To číslo určuje, že nechceme odstrániť žiadny prvok, a naopak chceme pridať prvok, a to prvok minus 1. Spustíme testy. A všetko je tak, ako má byť. Späť sú minus jednotky a tie čísla sú usporiadané. Submit. Úloha vyriešená. Pozrieme si na naše okolie. Som tu sám, takže ideme hneď do prvej desiatky. Zdá sa mi, že už aj tohto Armenca som videl. Jeho riešenie pri nejakej úlohe. Tak si pozrieme na jeho riešenie. Skopírujeme si riešenie tohto Armenca. Prejdeme k našemu riešeniu a nahradíme to. A zistíme si, ako postupoval. Podobne ako my, na ten vstupný reťazec použil filter, ale miesto nášho filtra, kde sme mali žh, je rôzne od minus jednotky. Použil filter, v ktorom zisťoval, či prvok toho pola je väčší ako 0, a vtedy ho ponechal v tom poli. Pretože keď si pozrieme obmedzenia, tak prvky pola sa menia od minus 1 až po 200, pričom minus 1 to je ten strom, výšky ľudí sú väčšie ako 0. Preto si mohol dovoliť použiť tento filter. A hneď na to odfiltrované pole bez minus jednotiek použil takú istú triediacu funkciu ako my. Takže v S-ku má uložené to usporiadané pole ľudí bez stromov. Potom použil na to pôvodné pole A metódu map a upravil prvky toho pola A tak, že ak ten prvok pola je rôzny od minus jednotky, tak ho nahradil prvkom z toho utriedeného pola, prvým prvkom z toho utriedeného pola. Vyberá pomocou metódy shift prvky z toho pola S od začiatku. Ak ten prvok sa rovná minus jednotke, tak ho tam ponechá. Toto by sme mohli upraviť pomocou ternárneho operátora, takže program potom bude vyzerať takto. Zátvorka môže ísť fuč. Hneď to presunieme aj do toho riadku. Ak P je rôzne od minus jednotky, dáme otáznik, vtedy vrátime túto prvú hodnotu. Čiže nahradíme prvok toho pôvodného pola prvkom, ktorý sa momentálne nachádza na začiatku toho utriedeného pola. Postupne ako vyberáme tie prvky z toho utriedeného pola, tak to pole utriedené sa zmenšuje. Až na konci zostane prázdne. Ak ten prvok pola, na ktorý sme natrafili, je minus jednotka, tak nič nemeníme, vrátime minus jednotku. Takže toto môže ísť preč. Ešte posunieme tú zátvorku. Malo by to byť v poriadku. Prečo nám tie zátvorky svietia na červeno? Sem si môžeme dať bodku čiarku. No a tým sa ten problém vyriešil. Pustíme testy. Máme tu syntaktickú chybu na riadku 3. Tu mi chýba zátvorka. Skúsime to znovu. Tentoraz už je to v poriadku. Odošleme. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili usporiadavať prvky pola podľa veľkosti, a myslím, že prvýkrát sme použili metódu splice s tromi argumentami. Prvý argument určuje index, kde chceme niečo urobiť. Druhý argument určuje počet prvkov pola, ktoré chceme odstrániť. Ďalšie argumenty určujú prvky, ktoré chceme do pola vložiť. My sme použili iba 3 argumenty, pretože sme vkladali do pola minus jednotku.